Takže čau, ja vás zdravím u nového videa a dneska budeme odvážať nejaké veci z obchodu domov už úplne, alebo ako vidíte, tak zarobil som v podstate na skleníku a tak. Na mede som zarobil, takže môžeme ísť rovno na to. Tak ako vidíte, tak už mám cestu rovno do obchodu. No a uvidíme, čo zoberieme. No takže potom ešte musíme kúpiť aj nejakú sačku, už ju normálne odkúpiť, lebo tam tu som mal iba prenajatú, no a už som to predal, ako som to dal naspäť do obchodu, no a potom uvidíme, čo ďalej, takže kúpime si nejakú sekačku. Som neošiel. Tak. No. Ako som hovoril, tak nejakú sekačku si kúpime. A mohla by byť táto medúza. No. A potom si ešte kúpime nejaké tie riadkovačie. Ale chcel by som už nejaký ten taký normálnejší. Ale asi nejaký za tie peniaze, čo máme my, tak to nebude. Tak musíme kúpiť len tento. Ja s ním totiž neviem až tak robiť, viete, takže... A potom kúpime ešte takú vlečku. Tuto by sme vlastne mali. A ešte, aby som nezabudol, už kúpime v obchode. Vlastne pre krávy, aby sme mohli sme zmiešať jedlo vlastne, takže... Mám už aj balíkovač, takže a myslím, že som kupoval aj vlečku. Nie, tak nekupoval som, ale nevadí, to vám až tak netreba. Je to naháčené úplne na nejakú vlečku a dobre. Takže ako vidíte, už som mám dosť veľa vecí, takže určite to neodnášam 6 diel. A potom vám ukážem hocej repku, lebo už je dosť veľká, tak môžete čakať na druhý diel. Už možno na druhý diel budeme mlátiť, takže... No, a ešte som chcel kúpiť zvieratá. Ale to nič. Koľko to má litrov? Má to 2500, obidva máme 2500 litrov, takže teraz tento môžeme dvihnúť a čo to týka? Aha. A môžeme to tam dať, to je jedno. No a ktorý je lacnejší, oni sú rovnaké v podstate. Tento je lacnejší, tak kúpim asi tento. Ono aj tak je dosť drahý. A my na to vlastne ani peniaze nemáme, takže asi to nekúpime. Takto hoci v budúcom dieli, lebo aj tak vlastne z tej repky ešte nemáme nič, takže možno na budúci diel, keď predáme tú repku, tak určite už budeme mať, takže teraz ideme vlastne s takýmto, to je vlastne na mlieko, myslím, aj na vodu, takže má to 2000 litrov, keď tak dobre pozerám, no takže no. A teraz vlastne pôjdeme naspäť domov a potom by som ešte chcel podplňať vodu k tým stromčekom jablkovým a k skleníku, takže vlastne zarobil som 25 000 na tom, že zobral som med od včiel, potom som zobral vajíčka, to myslím, že boli 2 palety a 2,5 palety sa dá povedať. No a potom ešte tie jablka, tých jablk bolo dosť veľa, som mal plnú vlečku, takže skoro som sa s ňou vyvrátil, takže bolo toho dosť veľa. A prepáčte, že nebol diel včera, myslím, že ani predvčerom nebol, neviem, ale nemal som čas, takže preto som nenatočil diel. Dneska vyjdú možno 2 diely, možno aj 3, keď podľa toho, ako vyjde čas, takže určite si pretočím dopredu nejaké tie diely, viac dielov, no a
potom uvidíme, že bude to pravidelne vychádzať, takže vidíte, ako tá repka už tam je, no. Kúpil som takú Kirchner, sa mi zdala lepšie, aj dá sa na ňu napojiť hadica, takže možno som vám to už aj hovoril, neviem, si už nepamätám. No a si to pristavíme a potom môžeme kľudne skúšať. Počkajte, dám si to tak. Zahájiť. Píše mi tam zahájiť plnení a nejde to. Majú tam vlastne krávy vôbec nejaké mlieko? Aha, nemajú mlieko, takže nevadí. Budem sa snažiť tam nejak na svoje s tým veľmi neviem až tak cúvať. Takže ja tak provizorne to tam dám. Je to proste len tak tam nejak bolo. Musím to iba tak na silu to tam vlastne dať, lebo neviem s tým cúvať, takže viete, ťažko sa cúva s takýmto. Dobre, to stačí podľa mňa. Tak, pôjdeme to odpojiť. Hadice najprv, som nevedel, že to má hadice. No. A to môžeme ísť po nejakú druhú vec. Určite by som potom po čase chcel kúpiť aj viac kráv, ale teraz na to nie sú peniaze, lebo v podstate pre nich nemáme ani žrádlo, takže to je také. Uvidíme, ako to vyjde. Takto dneska vyjde, v piatok, tak vyjde určite diel, takže tento, čo vlastne teraz natáčam. A určite bude diel aj v sobotu a v nedeľu aj v pondelok, za to, aby som vlastne, lebo som vtedy nenatáčal, no a dúfam, že tam dojdeme, lebo máme iba 4 litre v nádrži, takže dúfam, že tam dojdeme, vidíme, naspäť asi nedojdeme. Ten traktor veľmi veľkú spotrebu má, takže ťažko sa s ním. Tu. Aj opraviť by ho už trebalo, to opravím, na to ešte sú nejaké tie peniaze. Vidíme, koľko to bude stať, samozrejme, lebo keď to bude nejaké drahé, no tak to vlastne nič, no. No to by sme mali aj domov dojsť s takou nádržou. 3 litre podľa mňa stačí, alebo doma mám tie barely také. Tak dúfam, že keď nie, tak budem to musieť kúpiť a dojsť za to, takže môžem ísť pozrieť aj tu dozadu, do obchodu, lebo vlastne tu bolo na tým 19, áno. Tá benzínka, takže ale dúfajme, že dojdeme domov, nebudeme si tankovať tu, keď máme doma kanistre, tak dúfajme, že dojdeme domov, takže máme 3 litre nejaké, dúfajme, že dojdeme. Keď nie, no tak nemá to hadice, dobre. No, takže vlastne takýto som kúpil balíkovač far, aby sme vlastne mali pre krávy to žrádlo a mohli sme miešať. Určite budem aj kosiť trávu. Krávam som už dal aj žrádlo, neviem, či som vám to hovoril, ale asi nie. Dal som im trávu, iba čistú trávu, lebo nič iné som nemal. A predsa nebudem kúpať jedlo z obchodu. Takže dal som im trávu, čo som vlastne nakosil, no a ono veľa toho až tak nebolo, takže potom určite ešte nakosím trávu. A asi to pobalíkujem, no a potom uvidíme. Takže teraz pôjdeme domov. Chcem, aby vychádzali také 10-minútové videá, lebo kratšie sa to nahráva. No a ja som skúšal, či sa to musí rozložiť. Sa to nahráva kratšie, ako som hovoril.
No a tým pádom môžu výsť častejšie videá. No, môžu výsť aj kľudne 2-krát denne, alebo tak. Takže mňa to baví, takže kľudne potom do komentárov môžete napísať, akú hru by ste chceli, lebo mám ešte naplánované zahrať World of Warships, takže tomu vidíme. A možno aj s Paťom to zahrám, takže tak. Máme 2 litre, sme to tak pochop došli dosť, takže dojdeme a musím to hneď natankovať. Tu som vlastne tento trávnik som vlastne okosil. Máme 1,9 litra v nádrži. Málo. Si to dotankujeme. Som to najbližšie. Ale už to ide. Dáme to do plna, samozrejme. A ešte niekoľko. 50 litrov, to stačí. No a tento balíkovač neviem kde dám, sa dám niekde tu. Musím to potom pokosiť, aby som vlastne mohol dávať tie veci. Takže tak toto bude asi koniec a s vami lúčim a čau.